Je skoré ráno. Zatiaľ čo svet ľudí je stále zahalený v mori oblakov, nad ním sa už prebudza nový deň. Tento deň je však výnimočne horúci. Pišta vstáva skoro ráno, aby s otcom pookopávali záhradu a vytrhali nové burinky, ktoré dusia úrodu. Maroš ešte len práve vstal a uvedomuje si, že chce svoj podiel dedičstva a odísť od brata a od otca. Otec sa dozvedá túto srdcervúcu správu a s plačom vyprevádza svojho syna na pospas jeho rozumu. Maroš si svoj život užíva, ale uvedomuje si, že sa mu finančné prostriedky z bankového účtu rozkotúľavajú a číslo vyjadrené v eurách sa blíži k nule. Televízia Poraz Entertainment uvádza dokumentárny film Márnotratný Maroš. Časť 2. Po sľubnom štarte Marošovej samostatnej cesty prichádzajú problémy. Peniaze, ktoré sa na začiatku zdali ako nekonečné, sa míňajú rýchlejšie než očakával. Život na vlastnú päsť nie je až taký ružový, ako si myslel. Vyzerá to, že Maroš podľahol syndromu márnotratnosti, ktorý nám priblíži významná medzinárodná sociologička doktorka Cordula Pavlik. Syndrom márnotratnosti, ako tento jav odborná verejnosť často označuje, predstavuje situáciu, keď jednotlivec nadobúda presvedčenie, že nezávislosť a materiálne uspokojenie sú cestou k osobnému šťastiu. V skutočnosti však ide neraz o formu úniku pred zodpovednosťou a snahu nájsť vlastnú identitu v nesprávnych hodnotách. Pán Maroš je typickým príkladom tejto ilúzie slobody. Mr. Maroš is a typical example of this illusion of freedom. Zo začiatku to bolo fakt super. Mal som prachy a bývanie. Kamoši ma obdivovali. Ale potom začalo to ísť dolu vodou. A tak sme vyšli do ulic mesta a pýtali sme sa okolo idúcich na Maroša a jeho životný štýl. Ktože? Jaj, ten Gáďo. Tvári sa, že prachatý, ale v skutočnosti je to nula. Ani neviem, ako sa volá. Miloš, tak nejako, no. No, Maroš, ten si raz kúpil nový bavorák a sa mu nepáčila farba, tak na storku ho podpálil, to bolo úplne omega. No, tetko je hlavička, ale Marošku je veľký čudák. Všetko minul na automate. Marošovú situáciu podrobne zanalyzoval a preštudoval finančný poradca a ekonomický odborník inžinier Kajetán Kontokorektný. Keď mladý človek náhle získa svoj podiel z rodinnej firmy bez akéhokoľvek premysleného plánu, možno to prirovnať k situácii, kedy dieťaťu zveríte zápalky a plynovú bombu. Marošovo finančné správanie bolo výrazne impulzívne bez akéhokoľvek rozpočtového plánu. Ako vidno na grafe, jeho financie zaznamenali výrazný pokles už od prvého mesiaca. Doslova ide o voľný pád. Po niekoľkých týždňoch vypukla v krajine veľká kríza. Na 2 hodiny vypadol internet. Nastal tak veľký hladomor, choroby, inflácia, chudoba. Marošova už tak zlá situácia bola ešte prehlbená. Podarilo sa mu zohnať si brigádu na farme. Krmil husy a sliepky.
Nebolo to nič moc, ale aspoň niečo. Vieš, že si padol na úplné dno, keď ti príde žrádlo pre husy ako švédske stoly. Pán gazda to ale videl inak. Marošovú prosbu o husie žrádlo odmieta. Len by žral, ale nakrmiť zvieratá, vykydať hnoj, okopať záhradu, nič. Darmo žráš jeden. Fuj. A tak ide deň za dňom a náš Maroš v žiali premýšľa, kedy to celé skončí. Ako tak náš Maroš sníva, niečo si uvedomuje. A tak sme sa ošli spýtať spolu s našim kameramanským štábom, čo si uvedomil. Dnes sa mi sníval zvláštny sen. Bol tam môj otec. Nehneval sa na mňa, on práve naopak. On sa smial. Koľko sluhov má hojnosť chleba u môjho otca a ja tu hyniem hladom. Vstanem a pôjdem k otcovi. Áno. Poviem mu, oče. Zrešil som proti nebu i proti tebe a nie som viac hoden volať sa tvojim synom. Prosím, príjmi ma ako jedného zo svojich sluhov. Ja som sa mýlil.